Ak budeme mať rozum my Slováci, tak Uzbekistan môže byť pre nás brána do Afganistanu. No nazdar! Čo sa deje? Europoslanci za progresívne Slovensko sa tešia z islamizácie Európy. Aj takto nejako vyzerá kultúra, ktorú vítajú s otvorenou náručou. Dokonca sa bez hanby tešia z toho, že v blízkosti Európskeho parlamentu vyrastajú obrovské mešity. Mešia, mešity, poďme sa pozrieť do Moskvy. Assalamu alaikum to Muslim friends around the world. The streets of Moscow were overflowing before sunrise. Cold morning air mixed with thunderous sound of takbir as hundreds of thousands of Muslims moved toward Moscow Cathedral Mosque for one of the largest Eid al-Adha prayers in Europe. The city looked completely transformed. Around 400,000 Muslims gathered in a Čo hovoríš? V Moskve je teda dobre veľa moslimov. Inak zhruba 15% obyvateľov Ruska sú moslimovia. A v samotnej Moskve ich žije vyše 3 miliónov. Čo ty na to? V Smere tieto progresívne experimenty odmietame. Táto banda progresívcov sa vás bude snažiť presvedčiť, že medzi migrantmi sú doktori a rôzni intelektuáli, ktorí našu spoločnosť obohatia. Počkaj ty by, zastav to. Strýčko chce niečo povedať. Ak budeme mať rozum my Slováci, tak Uzbekistan môže byť pre nás brána do Afganistanu a do ďalších krajín v tomto regióne. Uzbekistanu, ktorý hovorí, keďže má takmer 40 miliónov obyvateľov, že je pripravený poskytnúť 200 000 pracovníkov, ktorí by mohli pracovať v zahraničí. Len Slovensko potrebuje 150 000 kvalifikovaných pracovných síl. Predovšetkým hovoríme o ľuďoch, ktorých potrebujeme do priemyslu, najmä do firiem, ktoré sú súčasťou automobilového priemyslu, ale hovoríme aj o takých profesiách, ako sú zdravotné sestry. A pritom Uzbekistan a Afganistan sú moslimské krajiny, kde vyše 90% obyvateľstva tvoria moslimovia. A to nie je všetko, Tibi. Počúvaj ďalej. Bol som teraz vo Vietname, mimochodom odporúčam, keby ste mali túto vidieť niekedy a máte možnosť. Treba to vidieť. A som túto tému otváral a pýtam sa ich, ako nám môžete pomôcť, pretože nám chýba 150 000 zamestnancov v priemysle a chýbajú nám pochopiteľne aj iné odvetvia, ako napríklad zdravotné sestry. Vietnam, Tibi. Tam tiež nenájdeš veľa kresťanov. Ale iné som chcel povedať. Čo tak vytvoriť také podmienky pre našich ľudí, a nemyslím to tak, že vašich ľudí, ale našich ľudí, teda nie tých vašich, ale našich ľudí, našich Slovákov, aby napríklad zdravotné sestry nemuseli odchádzať od rodín, pracovať do zahraničia, ale pokojne mohli ostať zarábať doma a slušne vyžiť. A ver mi, že nežiadajú až toľko ako tie nemecké alebo švajčiarske. Len toľko, aby vedeli slušne vyžiť. Vieš, keď si nemusíš kupovať iba akciové potraviny, ale to ty nevieš. A ešte niečo, keď sme už pri tých migrantoch. Na konci roka 2022 pracovalo na Slovensku 1350 Indov. Za vašej vlády v rokoch 2024 až 2025 ich počet prudko vzrástol o viac než 9000 Tibi. Dnes máme na Slovensku vyše 10 000 Indov. Len pre porovnanie. Okolo 10 000 obyvateľov majú mestá ako Tvrdošín, Modra, Filakovo, Sládkovičovo, Giraltovce. Tak, ako to je s tými migrantmi? Tibi.